Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšom dieli Hokejovej republiky. Dneska sa nachádzame v meste, ktoré by Briti nazvali Newcastle, teda Nové zámky, a so mnou je tu odchovanie z novozámockého hokeja Peter Ilvecký. Peter, ďakujem, že si prijal naše pozvanie. Ďakujem. Ahoj Lukáš, vítaj v mojom rodisku. No, čo budeme dneska robiť? No, najprv si pozrieme naše námestie a potom si pôjdeme zatrénovať s našimi budúcimi hviezdami. To znie perfektne. Tak, poďme na to. Za samotný vznik nových zámkov odborná literatúra pokladá výstavbu prvej novozámockej pevnosti na ľavom brehu rieky Nitry v roku 1545. Nové zámky sú plné historických pamiatok. Na hlavnom námestí nájdeme sochu Antona Bernoláka a hneď vedľa stojí dominanta mesta rímskokatolícky kostol Povýšenia svätého Kríža, ktorý púta oči návštevníkov svojou nádhernou architektúrou. Rodákom z nových zámkov je 36-ročný bývalý hokejový útočník Peter Ilvecký. Odchovanec HC Nové zámky, ktorý hokejovo dorástol v Dukle Trenčín. V roku 2005 sa vybral do Zámoria a odtiaľ ho draftovala v treťom kole zo 78. miesta Minnesota. V NHL odohral 32 zápasov, v KHL odohral 139 zápasov. So slovenskou reprezentáciou absolvoval dvakrát majstrovstvá sveta a dvakrát aj turnaj zimných olympijských hier. Dovedná za Slovensko odohral 43 zápasov a strelil 4 góly. Po prehliadke historického centra sme sa vybrali na zimný štadión. HC Nové zámky spravili výraznejší úspech na slovenskej hokejovej mape v roku 2006, keď sa prebojovali do druhej najvyššej slovenskej súťaže. Ďalší prelom v novozámockom hokeji nastal v roku 2012, keď si klub okrem tretej najvyššej slovenskej súťaže zahral aj maďarské Mollige. Neskôr sa posunul aj do druhej najvyššej súťaže a ihneď aj do extraligy. Prvýkrát si Nové zámky zahrali najvyššiu slovenskú súťaž v sezóne 2016-17 a hrajú ju dodnes. Takže Peťo, nachádzame sa na mieste, kde si kedysi začínal ako chalan s hokejom. Sme v šatni Ačka tu v Nových zámkoch. Ako si spomínaš na tvoje začiatky tu na tomto zimnom štadióne? Tak keď som mal 4, tak ma otec sem doniesol a už som pri tom hokeji zostal a veľmi mu za to ďakujem. Tvoja hráčska kariéra je veľmi bohatá. Hrával si na Slovensku v kluboch, hrával si vo Švédsku, Fínsku, v KHL, ale aj v NHL. Možno na ktorý zápas alebo na ktorý moment si tak vždy rád spomenieš? Tak samozrejme na prvý zápas a prvý gól, ktorý bol ešte víťazný proti Chicagu. Tak to sú také dva momenty z NHL, na ktoré vždy rád spomínam. Aké je to pre chalana z Nových zámkov dostať sa do najlepšej ligy sveta? Tak je to splnený sen. Ako malý hokejista každý deň sníva o NHL a mne sa to podarilo, bola to dlhá cesta. Ja som bol 4 roky v Amerike a keď mi konečne zavolali a dostal tomu tú šancu, tak som bol strašne rád. Čo by si odkázal deťom, ktoré začínajú teraz hokejom tu v Nových zámkoch? Tak chcel by som im hlavne zapriať veľa šťastia do kariéry. Vybrali si krásny šport a pri tvrdej práci a zábavy môžu to ďaleko dosiahnuť. Na druhej strane, čo by si odkázal rodičom týchto detí? Tak určite by som im odkázal, nech deti nechajú sa zabávať, nechajú sa hrať a nech to nechajú na trénerov. Ideme na rad? Poďme na to. Deti nás čakajú. V hokejovom klube Lokomotiva Nové zámky pôsobí celkovo 13 mládežníckych trénerov, ktorí sa venujú výchove 160 malých hokejistov. Deti v prípravke a deti 3. a 4. ročníka trénujú pravidelne 3-krát do týždňa. Mladší a starší žiaci majú tréning 4-krát do týždňa a kadeti s dorastom sú na ľade 5-krát do týždňa. Klub pracuje na výchove mládeže systematicky a snaží sa deti zapájať aj do turnajov a zápasov, v ktorých sa najlepšie zdokonaluje práca s pukom a tiež tímová hra. Musíme deti pochváliť za ich disciplínu a usilovnosť. Tréning s jediným odchovancom novozámockého hokeja, ktorý sa dostal do NHL, Petrom Ilveckým, sa ako so správnou hokejovou hviezdou nezaobišiel bez fotenia s malými hokejistami, ktorým sme od nášho partnera Kaufland priniesli aj sladkú odmenu. Medzi malými hokejistami Nových zámkov som objavil aj slečnu. Ahoj, ako sa voláš? Melka. Čo ťa najviac baví na hokeji? Strelby na brany a prihrávky. To je taktika, ako vyhrávate zápasy? Áno. To znie perfektne. Deti z Nových zámkov okolia, neuvažujte a príďte sem rýchlo, pretože je tu skvelá partia malých hokejistov a my sme HK Nové zámky! Peter, ty si predseda klubu HK Lokomotiva Nové zámky. Keď sú rodičia z Nových zámkov do okolia prihlásiť svoje dieťa na hokej, ako to môžu urobiť? Snažíme sa využiť tie kanály informačné, ktoré sú populárne. Je to Facebook a je to hlavne naša webová stránka, kde sú všetky potrebné informácie, kontakt na trénera, spôsob, akým sa treba prihlásiť a takisto sú tam časy tréningov, takže rodičia, neváhajte, vyhľadajte stránku www.hokej.nz.sk.
Keď rodičia sa rozhodnú teda prihlásiť svoje dieťa cez tieto informačné kanály, čo to v praxi znamená? Akú výbavu dieťa musí mať napríklad na prvý tréning, alebo ako je to potom postupne? Tak tá výbava, podľa mňa radosť a zábava. Toto je základ, aby to dieťa prišlo a vtedy vidím v tom ja osobne význam. No ale samozrejme, len tá radosť a zábava nepostačí, dieťa musí byť aj oblečené, obuté. Hokejový klub v Zámkoch poskytne od korčul po celú výstroj, všetko. To sú perfektné správy. Takže rodičia z Nových Zámkov a okolia, neváhajte a prihláste sem svoje deti na hokej. Takže sme na konci ďalšieho dielu Hokejovej republiky. Ďakujem ti za ukážku starého mesta vášho a takisto aj za perfektný tréning. Bolo to super. A ja ďakujem. Dneska to bolo fakt super. A pozdravujeme z Newcastle celú Hokejovú republiku. Ahojte!